Lohovskej ženskej hádzanej sa opäť vracia lesk a sláva po 50 rokoch. Lohovčanky sa stali vicemajsterkami najvyššej súťaže na Slovensku. Zverenkyne kouča Sporty Hlohovec, teraz Sporty Akadémie Ivana Dávideka, si v 22 kolách obhájili líderskú pozíciu v prvej lige. Lohovské hádzanárky ukázali, že je dôležitá kvalita a nie kvantita hráčok. Na to, akom sme boli stave a ak sme začínali začiatok tejto súťaže, báby myslím si, že podali fantastický výkon, pretože s 9 hráčkami odohrať celú súťaž je, myslím si, že je dosť náročné. Báby sa zvonkli a dostavili sa aj ten výsledok, ktorý do poslednej chvíle bol na váškach, pretože nebyť smolné jesene, kde sa udiali nejaké veci, by sme jasne tú súťaž vyhrali. Poslednou bodkou v prvoligovom zápolení bolo víťazstvo našich hádzanárok v Seredi s výsledkom 27-32. V tabulke celkovo skončili na druhej priečke za Dunajskou Stredou a s jednobodovým náskokom pred tímom Tatran Stupava. Oslavili sme posledný zápas vlastne so Sredou, čo sme hrali, ale nejako ďalej sme to neoslavovali. Tie emócie tam boli, to sa oslavilo a hotovo. Uvidíme, aký bude budúci rok. Ja dúfam, že budeme v takom istom zložení ako teraz a že prídu nejaké ďalšie posily. A budeme trénovať a uvidíme, čo ďalšia sezóna priniesie. Ja si myslím, že našou silnou stránkou bolo práve to, že sme hrali kolektívne, lebo pred sezónou nás sklamali hráčky a odišli. Takže my sme to odohrali v podstate, dá sa povedať, skoro bez striedania. A to ako keby nás utužilo, že teraz ideme vyhrať a skúsime zabojovať, aj keď niekedy to vyzeralo tak, že asi prehráme, a nakoniec sme to vždy dotiahli, lebo sme sa kolektívne utužili. To, čo nám chýbalo, no popravde aj chvíľa šťastia a v niektorých tých zápasoch nám došla sila. Vyhralo srdce a bojovnosť. Súčasný ženský hádzanársky tím vznikol v Hlohovci pred 7 rokmi. Počas účinkovania v prvej lige skončili Hlohovčanky dvakrát po sebe na 3. mieste a tento rok si konečne vybojovali striebro. Tie baby sa budovali od začiatku, ja som s nimi 5 rokov, odkedy postupili z druhej ligy. Prešlo tadeto dosť hráčok, zostali tie, ktoré chceli pracovať, ktoré chceli mať ten tréning, ak sa povie, tvrdý, 5 razy do týždňa, aby sa niekam posunuli. Myslím si, že tie devčence sa za tých 5 rokov posunuli. Trošku nás hodnotia, že hráme chalanskú mužskú hádzanú, ale ja si myslím, že to vôbec nie je na škodu, pretože tie baby sú ozaj šikovné. Niektoré majú perspektívu, sú ešte moc mladé a určite sa budú mať kam posunúť. To je náš trenér a my ho všetky máme radi. A keď je treba, je prísny, keď cíti, že toho veľa troška povolí, akože super. Tréner Sporty Akadémie má opäť pred sebou ťažkú úlohu a to vie i postaviť káder do ďalšej sezóny. Keď zanikla ženská hádzana, dlhé roky sa nepracovalo s mládežou. Momentálne nemáme takú kvalitu v dorastenkách, ani také počty kusov, aby sme vedeli povedať, čo bude. Zatiaľ to stojí o tom, že buď sa vracajú naše odchovankyne, alebo kluby, ktoré zanikli, snažíme sa s nich zobrať hráčky a snažíme sa s tým hrať, aby sme vydržali dotiaľ, dokiaľ nám tá mládež nedorastie. Ambície však sú i tak tie najvyššie a uvažuje sa nad účinkovaním v Československej ženskej lige. Zatiaľ sme prihlásení do prvej ligy, uvažuje sa o Molke. Uvidíme, minulý rok sme dostali ponuku od Slovenského zväzu. Uvidíme, ako to tento rok dopadne, je tam zapojené mesto do toho, takže uvidíme, ako dopadne rokovania s tým, že či tie ženy pôjdu do tej Molky, ale je to podmienené jednak hradským kádrom a ďalšími zmenami, ktoré by to potom mali nastať. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.